Serus Bratranec, dneska by sme sa chceli pozrieť na ďalší produkt, a to konkrétne Chameleon Pens. Je to alkoholový permanentný marker, určený hlavne na skicovanie alebo skečovanie tvojich skečov. Je to britská firma, je viacej zameraná na fine art alebo na to fakt top umenie pre umelcov. Segment graffiti to trošku obišlo, ale aj napriek tomu tento produkt máme. Chameleóny sú v princípe fixky, ktoré obsahujú vždycky tzv. Blender a majú vždycky dva typy hrotov. Bodový a štetcový. Hej? Na čo ten blender je? Hej? Blender slúži v princípe na to, je to ináč povedané, niekto si možno pamätá taký výraz, že zmizík. Blender je v princípe fixka, ktorá je nasatá len čisto tým riediacím atramentom, ktorý z hrotu vysáva pigment a hrot následne, keď dávate, nanášate tým hrotom vlastne tú farbu na skicu, tak ten pigment sa postupne pridáva tým, že ho ten blender odsal. Hej. To znamená, vy viete konečne tieňovať. Prioritou tej fixky je v podstate to, že viete tieňovať čokoľvek. Hej. Pre grafikov, pre maliarov, pre ilustrátorov je to úplne perfektná vec, je to úplne perfektný tool. Tak dneska by sme si niečo vyskúšali. S touto fixkou bude to fakt veľmi krátke. Vravím, je to naozaj špecialitka z toho dôvodu, že doteraz nebolo možné tieňovať s fixkami. Museli ste si zohnať vlastne 3 alebo 4 veľmi podobné odtene, aby ste dosiahli ten efekt tieňovania. Zatiaľ, čo ten blender vám naozaj vysáva pigment z toho hrotu a vy dokážete tieňovať. Hej? To znamená tieňovanie s alkoholovými fixkami niečo úplne úžasné. Hej? Takže poďme sa na to pozrieť. Tá fixka má ten blender v tejto časti. To znamená, ja ho teraz otvorím, vyzerá takto. A dám si tento hrot takto, zasadím to dnuka a keď sa lepšie pozriete na to, tak ten hrot sa dotýka toho blendera. Hej. A jak sa teraz dotýka ten hrot toho blendera, tak vlastne ten blender z neho vysáva tú tekutinu. No, zatiaľ, kým si ten hrotík vysaje z neho ten pigment, tak by som chcel veľmi skrátke ukázať, čo vlastne ten Chameleon ponúka. Sú to aj takéto 5 kusové sety. Jeden, druhý, tretí, štvrtý, alebo piatý. Bacha na to, tu je nejaké graffiti, kámo. Niekto to sundal úplne z hurta, lebo tu to natiahol totálne graffiti, hej. A takisto pre dizajnerov, architektov je tu niečo takéto, hej, Earthtones. Ale asi najpopulárnejší je tento set, takzvaný 22 kusový deluxe set, ktorý vyzerá takto, obsahuje blender a 22 odtieňov, včetne čiernej, hej, a blenderu. Dobre, ja si myslím, že ten náš hrot už dačo vysiel, tak sa poďme na to pozrieť. Či nám to hodí naozaj ten efekt, aký sľubujú výrobcovia. Takže ide to, pozrite sa, ako to ide, hej. Veľmi, veľmi jemnúčka žltá, hej, ktorá sa stupňuje a graduje. Ide do tmavšej. A teraz sa nám vracia vlastne tá naša parádna žltá, hej. Takže presne takýto efekt funguje pri týchto fixkách. Čo je podľa mňa úžasná vec, to znamená, dokážete tieňovať s vašimi markermi na alkoholovej báze. Hej. Takže toľko, kámo, dneska Chameleon Permanent Marker Twin Tip, ináč povedané, ja som sem zabudol dať tento koncový krycí vrchnák, takže to vracem naspäť do takýmto podoby. A ešte raz, kto by si chcel teda tie markery niekedy objednať a vyskúšať. Je to fakt veľmi perfektný tool. Novinka vo Flow Controle. Možno nepoteším všetkých, lebo cena jednej fixky je v priemere 5,99. Tento set sa predáva za 100 a tieto 5 kusové sety sa predávajú za 27 eur. Hej. Takže toľko z mojej strany. Tento lacný
review alebo lacný test vo flow kontrole. A Ujo Bufe sa teraz musí vrátiť do kuchyne a ísť dobiť medovníčky, lebo Vianoce sú za rohom. Keby náhodou veľmi niekto chcel, tak toto tu sa dá kúpiť aj cez voucher alebo poukaz, kuponový poukaz. Takže veľmi sa teším na budúce, prejdeme si zase nejaký marker. Ja už fakt musím utekať, takže čau ti, kámo.